Vážení priatelia, predovšetkým chcel by povedať pár slov na úvod vašho krásneho pietného aktu. Pozdravím všetkých vás menom Ruskej ambasády v Bratislave. Pre mňa je veľkou cťou sa zúčastniť tohto krásneho aktu vyznamenania. Svým výnosem prezident Ruskej federácie Medvedev udelil pamätné medaile 65. výročie víťazstva Veľkej vlasteneckej vojny 41-45 skupine veteránov slovenských občanov, ktoré po boku s veľkým ruským národom a predstaviteľmi ďalších národov bývalého Sovietskeho zväzu sa zúčastňovali bojov v druhej svetovej vojne, prejavili statečnosť a veľká vďaka im za tieto veľké činy. A dneska pre nás, pre mladšiu generáciu, príklad vašho života je vzorem, ako žiť a ako bojovať s nepriateľom, krutým nepriateľom, akým bol hitlerovský fašizmus. Dneska my zažívame mírny čas. Nevieme o tých utrápach, o tých veľkých obetiach, ktoré priniesla tá staršia generácia, kde sme žili v kľudu a mohli zažívať tie bláha, ktoré prinášajú ľuďom mierový život. Veľké poklon všetkým vám, vašim rodinným príslušníkom za vašu činy, za vaše skutky, za to, čo ste urobili pre nás na mladšiu generáciu. Chceme, aby o vás, o vašom živote, o vašej statočnosti vedela mladšia generácia, aby sa poučila s tým, aby ona mohla formovať a niesť ďalej po živote ten najlepší príklad, ktorý dávate vy, tá staršia generácia, tie, ktorí bojovali na frontoch druhej svetovej vojny. Ešte raz vám chcem všetkým zablahoželať tomuto vyznamenaniu.